Počúvajte, Klára používa toto na tvár. Proste, že Aqua Refresher, ale ja jej hovorím, že to na make-up nie. A Klára tvrdí, že na make-up super. Je to game changer cez leto. Must have. No, lenže ja to idem s vami skúsiť, lebo ja proste neskúšam bez vás veci, keď sa niečoho bojím. A ja mám akože setting spray, veľmi dobrý, ale podľa mňa mi to zničí make-up. Ja neverím, že voda mi nezničí make-up. Budeš pekne glow. Dobre, 3, 2, 1. Aha, počkaj. Ježišmaria, to je presne mokré. A to je príjemné. Ja mám pocit, že som to necítila, lenže cítim, že som mokrá. Počkaj, ja toto milujeme si. Chápete? To je normálne... Trafilo oko teraz. Ale však to je len mokré, proste ja mám To je super. Osviežovač, nie? Ja sa cítim, keby som sa potom nastriekala. Nejaká tá holka je taková divná, že nemá rada tie Táhle veľké holka, veci. vole, je čudná. Moje nová holka je nejaká divná. A mohla som toto začať robiť, keď si to povedala. Haf, nie? Pozrite, haf, poď sem. Počkej, musím cenzurovať. Moja bob.